Modrá. 15. januárový deň 1856. roku. Na poslednú cestu odprevádzame vysokoučeného, slobodného, nemajetného muža Ludevíta Štúra. Skonal nečakane, tragicky, v najlepšom mužnom veku. Za svoj nedlhý život však vykonal neuveriteľne veľa. Úporne hľadal a našiel bod, z ktorého chcel hýbať žalostným stavom vecí pod Tatrami. Tým bodom bola škola a vzdelanosť. Odklínanie umrtvenej pamäti národa, nespočetné boje za uchovanie jeho reči, za uznanie národných a ľudských práv. Tým pevným bodom bola nielen slovenčina a národné noviny, ale aj tribúna uhorského snemu, boje na pražských barikádach i v slovenských dobrovoľníckych výpravách. Bože dobrý, keby sa tak dali prinavrátiť časy, ktoré nás navždy zblížili. Ozaj, pán Urban, cvičíte sa v slovanskej reči? Schopnosti na to máte? Veď vy ste Slovan, či nie? A priateľ Ďura Záborského? Áno, som Slovák. A Jurko je môj priateľ. Máte dobrého priateľa. Mali by ste s ním viac spolupracovať. Len sa održte. A navštívte aj mňa. Dobrú noc. Ty sám si tušil, že padneš uprostred cesty. Seba i nás si pripravoval na búrlivé udalosti, ktoré nás potom našli v plnej zbroji. Malé Slovensko sa prestalo skrývať pred veľkými dejinami. A teba... Teba spálil ich oheň. Nebyť nášho zblíženia, kto vie, akými cestami by som sa bol uberal ja sám. Jediné, čo na liceu za niečo stojí, je filozofia. Ešte šťastie, že profesor Gregu sľúbil, že teraz, keď skončíme sekundu, pôjde s nami do prímy, lebo len jeho prednášky za niečo stoja. Mm-hmm. Keď mi dá vypracovať úlohu k disputám, tak to stojí za to. Aspoň sa niečo naučím. Ale čo sa mám naučiť od Palkoviča? Ale čo, Palkovič sa ukázal? Nebesie, hej. Predtým si prišli páni profesori do školy aspoň pospať. Ale teraz sa im ani to nechce. Sami suplenti. Chlapci, začnem aj ja suplovať. Kto chce suplovať, nech sa prihlási u Pedela Planka. Herr Plank, trinken Sie mit uns ein Viertel. Nein, danke schön, meine Herren. Pedelur, koľko kunčaftov máte v karceli, čo? Nie, nie, to beriem pre seba. Do karcela víno nepatrí. Ale, ale, od minulej stredy vyšlo nové nariadenie. Druhý raz vám nič nedonesie. Musím si tú grosovú latinu vypláknuť. Hic ego qui jaceo tenerorum lusor amorum ingeni operi naso poeta meo antibi noch ein Mittel, meine Herr Studenten. Abundana nicht galea megis bunda abunda in albunda tur albunda megyunk a kávé házba zajvicko. Ki fordito, mer fordito, megis bunda, abunda, ihaj bunda, juhaj bunda, megis. Kam ideš, Ďuri? Poď študovať s nami. Doteraz sme sa učili u švancera a ďalšia hodina je u zeleného stromu. Čaká nás krásna pleť v prešporku 35. Radi by sme, chlapci, ale máme stretnutie našej spoločnosti. No, len sa nesme. Ich čaká Štúr. No tak sa pekne pomaly ponáhľajte a slávte slávne slávu slávou slávnych. No, chodíš pekne do kavia. No, Poďme. Toltenember. Mám ich to lákuť. Poď, nechaj ich. Janko, ty si tiež Slovák. Nehovor mi Janko. Jánoš, Paťok. Jánoš. Dere, Jánoš, dere, dere. Spoločnosť má predsa iné ciele. Vzdelávať budúcich teológov a učencov v slovenskej reči, aby rozumeli svojmu národu. Áno, áno, áno.
Maďari píšu po novinách, že ich je 15 miliónov. Tak sme hľadali v štatistikách, aby sme to vyvrátili. Sám maďarský štatistik Magda Pál vlani publikoval, že Slovákov sú 4 milióny a Maďarov je len skoro pol treťa. Nehanebne zarátali aj nás, aj južných Slovanov. Berú nám všetko. Reč, vlasť. Ale máme na ňu sveté právo. Máte pravdu, máme právo, ale máme aj povinnosť obrániť náš ľud. Nebudeme stále len básne písať. Ihr Frauen, lasset euch sagen, der Hammer hat elf geschlagen. Nemôžete predsa každému dôverovať. Hoci komu nedôverujem. Ale pri vás mám pocit, že sa nemusím obávať. Hm? V práci spoločnosti i národu prospešnej ste sa mnohí osvedčili. Osobitne musím vyzdvihnúť pilnosť a príčinlivosť nášho ľudevíta. Stal sa dušou spoločnosti, pritiahol k nej ľudov nových, nádejných. Vytrvalo vzdeláva mladších i starších študentov v slovanských rečiach, v literatúre, v dejinách. Nadviazal a udržiava písomný styk s vynikajúcimi mužmi. Jeho zásluhou prichádzajú knižné i peňažné dary. Je riadným tajomníkom spoločnosti. Ja však navrhujem, aby ste si ho po návrate z prázdnin zvolili za môjho miestopredsedu. Ďakujem pánu profesorovi Ševrlajovi. Priatelia, rozídeme sa do rodných krajov. Za svetú povinnosť pokladajme vyhľadávať nadaných, národu oddaných, ale aj národne neprebudených, čestných mladých mužov. Prizývajme ich štúdiu na našom líceu. Vzdelávajte prostý ľud, zapisujte obyčaje, piesne a povesti národné. Zistujte mená hôr, vrchov a strání, dolín a riek po slovenskom kraji, mená mužov našej veci naklonených. Nezabudnite, že každý jeden z vás predstúpi po prázdninách pred bratov svojich a vydá účet zo svojho pôsobenia. Akadémia, vivat profesores, vivat membrum... Cváko, nezastaňte! Nech sa nám ten koč vyhne! Únik, member! Únik! Čo sa rozčuluješ? My sa nemusíme vyhýbať! To je naša výsada, ešte odčias kráľa Mateja! Nech žijú kráľovské výsady! Viva! Viva! Tak sa majte a dovidenia po prázdninách. Dovidenia. A nezabudne veľa tvoriť a málo troviť. Len si z toho nerobte žarty, to sú vážne veci. Tak v septembri. Studenti, až inou zimáme, kto se stará, nech se stará, my sa nestaráme. Pozdravuj Bečkové! Láci, buďme veselí, jako mucha v kyselí. O dobrotivý a milosrdný Bože, děkujeme Tobě srdečne, že znám naše milé rodiče, otce i matku doposavať, v dobrém zdraví zachoval. Prosíme Tě skrúšene, ráč nám milostivě odpustiti neposlušnosť, kterou sme se mnohokrát prehrešili proti svým milým rodičům. Dejž nám srdce poslušné a vděčné, abychom si ctili rodičů svých, je milovali, jich se synovsky báli, poslušenstvím a bohabojností je obveselovali a trpělivě přijímali jejich otcovské dobré míněné karhání a trestání. Odpusť, pane, dosavádnu lhostejnost a nebne dbanlivost. Áno, každý hřích proti mým nejdrahším spáchaný. A dej mě té milosti a moudrosti, abychom s manželkou a dítkami v pobožnosti a tichých mravech nažívali, abych mým drahým nedával príklad pohoršení a neuvedl na ně a na sebe kletbu. Amen. Vďaka Bohu, že sme zasa takto všetci a zdraví. Dobrú chuť vám, otec. Dobrú chuť, otec. Dobrú chuť. Na zdravie. Odpuste, otec, že som vás spôsobil také starosti svojou cestou do Nemecka. Že ste sa museli tak zadlžiť. A je vás, bratia, prosím o odpustenie, že sa kvôli mne budete musieť uskromniť. Netráp sa. Veď si aj ty, voľačo, na cestu do Berlína zarobil. Vaše vzdelanie je prvoradé. A na staré kolená sa mi odmeníte.
A keď sa Karol o rok vráti, pôjdem do Nemecka ja. Zatiaľ nie, Janko. Na rade je Lajko. Líceum skončí o rok, no a zatiaľ nejaké tie zlatky ušetríme. Teda najskôr Lajko, po ňom Samko, až potom ty, Janko, vieš? Len sa ty, Lajko, po štúdiách radšej domov vráť. V Lani si tu na panstve 7 mesiacov pisárčil a zarobil si 170 zlatých. A otec učiteľuje celý rok a dostane 40. Mama, nechaj. Aj to len preto, že pivo neberieme, že si dáme peniažky za to vyplácať. Nenevajte sa, mamuška, ale mňa to do školy tak ťahá, že si neviem bez nej život vôbec predstaviť. A na štúdia do Nemecka si musím zarobiť sám. Budem dávať kondície po rodinách a sporiť, ako sa len dá. Lajko by líceum opustiť nemal. Pre ňo je teraz spoločnosť Československá prvorada. Už nás je skoro 50. Pravda, Lajko? Všeličo sa povráva o tom vašom študentskom liberalizme a o tajných spolkoch. Nechceme nič tajiť, ani drážiť vrchnosť. Musíme sa vzdelávať, nájsť seba samých, poznať vlastnú históriu, pozdvihnúť rodnú reč a ubité povedomie. Sme kmeňom najpočetnejšieho národa v Európe, slovanského národa. Taký národ nemôže zahynúť. Lajko, ty si krájaš jablčko ako pani grófka. Ja si s nimi vôbec nerozumiem, pán učiteľ. Zaznávajú všetko, čo nie je maďarské. Hrajú sa na apoštolov maďarizmu. Kam to všetko povedie? Počúvam na vášho pána brata sa me chváli. Patrí vraj k najtalentovanejším študentom a dosahuje vynikajúce výsledky. Ešte aj v maďarčine. Prečo ešte aj urodzený pán gróf? Predpojatosti nie sú na našej, ale na maďarskej strane. To rád počujem, pán Štúr. Čakajú na vás veľké veci, v cirkevnom aj verejnom živote. Nadaných inteligentných ľudí nie je nikdy dosť. Počítam s vami aj s vašim bratom. Ďakujem za dôveru vašu. Držím vám palce, pán. To je tu majster. Bravo, máte nielen štedru, ale presnú ruku. Poďte, zoznámim vás s baronom Jesenákom. Nous ne sommes pas vus depuis deux ans, mon ami. Ce n'est pas joli de vous. Excusez-moi, s'il vous plaît. Keby som čo len tušil. Célibataire? Pour le moment, on se tutoyait jadis. To bolo už strašne dávno. Est-ce on le de nouveau, Louis? J'aurais besoin de perfectionner mon français? Je suis désolé, Ethel. Il m'attend beaucoup de travail pendant ce vacances. Našla by sa štedrá ruka. Keď nie teraz, určite po vašom navrate z Nemecka. Môj dom v Požoni bude pre vás vždy otvorený. Rád by som vám pomohol. Už preto, že naši rodičia si tak dobre rozumeli. Ďakujem. Oči s mamon dinčen, kirek, mert, meget, tera patranie. Studenten, hören Sie auf! Schlagen Sie sich draußen! In meine Kneipe wird nicht geraucht! Ja, die Taku hier, du Tresse! Schack sie dich vor mir! Und die Sobak da rast Máte plno rečí o mladej Európe, o mladom Poľsku. A napokon sa z vás vykľujú obyčajní bitkári. Bitkami pod viechami privolávate iba skazu. Jozef, práve ty. Tebe musím vysvetľovať, že môžu zakázať študentské spolky.
Odteraz zakazujem všetkým členom spoločnosti návštevy v jeho kaviarni. Vyznamenávajte sa v práci. Nie po krčmách. Poriadok musí byť nadovšetko. Týchto štyroch vypustíme. Stačí, keď budeme 16. Z mesta môžu ísť spolu najviac traja. Ak sa nám to má vydariť, všetko musí ostať v prísnej tajnosti. Aj zde leží zem ta pred okem mým smutne slzícím. Niekdy kolébka nyní národu mého rakev. Stújno ho posvátne místa i sú kamkoli kráčíš. Dnes sme prvý raz vyšli navštíviť hroby slovenských bohatierov dávnovekosti. Tu v šume trávy počuť kroky Rastica, Svetopluka, aj Mojmíra. Sme zaprahli, dýchali jarmom a vlastnú slobodu, vlastnú neužívali voľnosť. Zbroj teda, zbroj hroznú, zapopadníme na... U všech nových národů i dávných chválu měli vážní předkové. I my, vlastenci a bratrové, slavme slavne slávu slávu v slavných. Radšej smrť slavnú a hrdinský zvoľme si úmor. Dajme sa rozťať a krv do poslednej kvapky vylejme, kleslú, než slobodu v otrockém jarme naríkať. Národ bez historickej vedomosti o sebe a predkoch svojich je hromádka koží otrockých. Sme členmi nesmierne veľkej spoločnosti. Spoločnosti slovanského národa. My sme živšie, než naši otcovia pocítili potrebu prebudenia sa k sebavedomosti aj nášho slovenského kmeňa. Ale aj našej patričnosti k veľkému slovanskému národu. Nože sa teraz spoločne postarajme o to, aby nám nikdy nemohlo výjsť z pamäti to, k čomu sa dnes povzbudzujeme tu na rumoch zapadlej slávy našich otcov. Pracovať, bojovať, žiť a mrieť za svoj národ. Také je naše rozhodnutie, ktoré dnes prijímame. Na pamiatku i ako záväzok dnešného dňa navrhujem, aby si každý z nás zvolil heslo života. A prijal ku svojmu krstnému menu meno slovanské, ktorým sa bude v našom spoločenstve navždy pripomínať. Ja prijímam meno Velislav. Hej, Slované, ešte naše slovanská řeč žije. Ja Pravoslav. Ja Dobroslav. Ja Ctibo. Moje meno bude Pravoje. Horislav. Jaroslav. Roma peklo, marne váše. Jaromír. Roma peklo, marne váše. Ty budeš Miloslav. Nechať také se nad námi hrozná búrka vznese. Skala púka, dub se láme, země až se třese. My stojíme stále pevně, jako múry hradné. Černá zem pohltí toho, kdož odstúpí zradně. Černá zem pohltí toho, kdož odstúpí zradně. Máte návštevu ctihodného pána Hodžu. Dobrý večer. Vítajte, ctihodnosť. Hneď vás odprevadíme k Ludevitovi. Čakám tu na vás. Boli ste na Devíne. Všetko sme robili v najprísnejšej opatrnosti a tajnosti. Sľúbili ste si tam, že sa obetujete pre našu vec. To je pekné. Lenže Poliaci aj Srbi a Chorváti sú oveľa radikálnejší. Povedzte to Ludevitovi, nie nám. On o tom rozhoduje. Veď to je práve to. Rozhoduje sám a má dosť panovačnú povahu. Viem o tom. I o vašej slepej poslušnosti. Povedzte mu to rovno do očí, pán Hodža. Povie mu to Vrchovský. Možno ja. Čo od nás chcete? To isté, čo robí aj iné spoločnosti. Zvolte si výbor. Nenechávajte všetko na Štúra. Alebo ste už pri ňom stratili vlastnú vôľu? Nebojte sa, nik ho nehodlá vyhodiť zo sedla. Pôjde však o vážnejšie veci.
nadväzujeme spojenie s tajnými českými, moravskými a polskými spolkami. Rátame s vami, pán Urban. I s vami, pán Škultéty. A pán Štúr? Ostane v spoločnosti. Nič viac a nič menej. Moc, ať sa mocí otíská. Rozumieš tomu? Moc, ať sa mocí odtíská. Tak toto mi prilož k ostatným materiálom. To bude liceum. Hej, liceum. Liceum, liceum. Moc, ať sa mocí otíská. Československá spoločnosť. Počúvaj. Ne? V tomto roku má podozrivo veľa členov. Máme tu hlásenie, že ich je 134 a Maďarov len 30. Vieš, čo z toho vyplýva? Viem. Aj na akého si Štúra sa nám tu zhromažďujú materiály. To Štúra mi nechávaj na stole. Doteraz tu boli študenti celkom pokojní. Tuším, aj u nás sa začínajú aktivizovať. A vieš, to je tomu všetkému na vine? Tí Srbi, čo sa sem dovalili študovať. Diese Serben. Mal by ti pomôcť výbor. Nakoniec tak je to aj v poľských spoločnostiach. Máš teraz veľa starostí. Ukončil si štúdium na liceu. Iný by išiel niekam učiť. Ale ja si už život bez práce v spoločnosti neviem predstaviť. Musíme obetovať. Osobné veci národným. Viem. Výbor som navrhol ja. Inak by ťa celkom odstavili. Komu sa nepáčim? Prečo to chcete meniť? Pre tvoju panovačnú povahu. Bojuješ proti nadvláde a vyvyšovaniu sa jedného národa nad druhým, ale ty robíš to isté v spoločnosti. Keď človek žiada disciplínu, hneď ho vyhlásia za samovládcu. Ďakujem ti za úprimnosť. A čo keď budem proti výboru? Tak založia novú spoločnosť. Medzi nami to často iskrilo. Býval prísny, panovačný. Fanaticky vedel presadzovať svoje zámery. A pritom rešpektoval vrchnosť, vžité poriadky. Pred otvorenou roztržkou nás zachránil jeho odchod do Nemecka. Dňa 21. novembra 1838 sa 23-ročný Štúr zapisuje na teologickú fakultu v Hale. Venuje sa najmä štúdiu jazykov a histórie, keď sa už predtým stal stúpencom hegelovskej filozofie ľudských dejín. Na odporúčanie profesorov sa stará aj o svoje zdravie. Veľa jazdí, šermuje. Do Nemecka totiž odchádzal kosť a koža. Do úmoru predtým pracoval, šetril na cestu, aby mohol pokračovať v tradícii našich evanjelických vzdelancov, ktorí završovali svoje štúdia na nemeckých univerzitách. Vlastná matka ho pred tou cestou oplakávala, ako by sa s ním navždy lúčila. Lenže Hale postavila nášho Ludevíta na nohy. Zmužnel a dozrel. Pevne kráčal za svojim odhodlaním získať nielen nové vedomosti a univerzitné osvedčenie, ale aj nové, výraznejšie uplatnenie po návrate domov. A čo mi doma? Zdalo sa nám, že po Štúrovom odchode všetko začalo upadať. Aj katedra reči a literatúry československej, aj náš slovanský ústav. Ako by mu chýbala duša. Viedeň začala prenasledovať členov tajného slovanského spolku Vzájomnosť a v Uhorsku sa dvíhala ďalšia dravá vlna maďarizácie. Ubránime aspoň to málo, čo máme. Vráti sa Štúr na Prešporské alebo na Kežmarské líceum. Vráti sa vôbec. Do Nemecka šiel cez Prahu. Tou istou cestou sa takmer po dvoch rokoch vrátil späť. Pán Štúr. Dobrý deň, pani Šafáriková. Prichýlite unaveného pútnika.
A veď ste išli na 2 roky. Uleteli, pani Šafáriková, uleteli. Oh, prepáčte, že som vám neotvorila hneď, ale zlé sú časy. Provokatéri, policajti. Paľko, môžem? Co je pořád? Poďte, nech sa páči. No co je? Co si přejete? Dobrý deň vám prajem, pán Šafárik. Odpuste, že ruším. Ludevít, no toto. Kde sa tu beriete? Idem priamo z dostavníka. Mali ste napísať, boli by sme vás čakali. Deti, nechajte nás sami. Áno, no poďte, deti. A vlastne ste urobili dobré. V týchto časoch je lepšie nevychádzať z domu. Pozdravuje vás profesor Pott. A všetci naši krajania Slováci, ktorí na vaše odporúčanie študujú v hale. A ja sa vám chcem úprimne poďakovať. Nie. Neďakujte, to je moja svätá povinnosť. Raz bude aj vaša. Ludevít, ak chceme pohnúť týmto našim svetom, musíme poznať nemeckých filozofov. Najmä historikov a jazykospisov. Oni o nás síce veľa nevedia, možno nás aj podceňujú, ale to nás nesmie odradiť. Už to nie je celkom tak. Vaše slovanské starožitnosti si prekliestnili cestu do sveta. Kultúrna Európa o nás vie. Nezabudol som, čo ste pre mňa a pre všetkých Slovákov urobili. Nech sa páči. Čo to je? Wittenbergský žaltár s medziriadkovým prekladom latinských textov do češtiny. To ste si dali tú námahu a sám ste ho prepísali. Pomáhal mi Pravoslav Červenák. Môj výber zo starej českej literatúry je už síce v tlači, ale bez tohto skvostu by bol neúplný. Ďakujem. Ďakujem vám. Kto dýcha uhorský vzduch, je uhorský chlieb. Ten sa musí podriadiť ďalekosiahlým historickým záujmom našej drahej vlasti. Maďar či nemaďar. Spojí nás jeden zákon, jedna vzdelanosť, jedna reč. Generálny konvent evanjelickej cirkvi sa konal 9. septembra 1840 v Pešti. Nás, uhorských protestantov, ešte pevnejšie spojí viera. Mojím vlasteneckým cieľom je utvorenie spoločnej únie uhorských evanjelikov a kalvínov. Jedna viera, jeden zákon, jedna reč, jednotný maďarský národ. Bravo. Toto už nie je cirkevný konvent, ale politika. Máte pravdu, pán Kolár. Zajskôr chytom vyhlásim nové náboženstvo. Maďarizácie. Bravo! Opájajú sa vidinou veľkého Maďarska. A my budeme len podnajmi. Vaše ctihodnosti by mali protestovať. Zbytočne, pán Kolár. Vidia a počujú len seba. No, zadusiť sa nedáme. Ja už toto, pán Bože. Gratulujem, vaša excelencia. Ďakujem, pán Kožun. S vašim ostrým perom zlomíme každý odpor. A zvíťazíme. Ďakujem. V prvním mne churák a ve druhém Staněk, doktor Staněk. Vážená společnosti, dovolte, abych vám představil našeho milého hosta ze Slovenska, Ľudevíta Štúra. Prosím, domácí pán doktor Staněk. Vítejte, jsem rád, že jste k nám přišel. Jeho milá paní. Karolína, těší mě, hodně jsem o vás slyšela. Dovolte, představím vám svoje sestry. To je Johanka a její manžel advokát Frič. Jak se vám líbí v Praze? Jsem nadšený. Unesený. A tohle je Tonička. Bohuslava Rajská. Básnickým jménem. Naše Tonička je obdivovaná, leč hrozně umíněná, svobodná mladá dáma. Je mi velkou cťou poznať milú vlasteneckou rodinu. Pan Pospíšil, redaktor Květů. Veľmi ma teší. A tohle je náš dnešní Komenský. Karel, Slavoj a Merling. Obdivujem a závidím. Mať školu nielen pre budúcich učiteľov, ale aj remeselníkov a umelcov. Osobitne si vážim, že tu nachádzajú príležitosť aj talentovaní žiaci zo Slovenska. Nejenom žiaci.
Učí u nás Klemens a rádi bychom své řady učitelů ze Slovenska rozšířili. Tak už mě konečně k němu pusťte. Vždyť já jsem jako chlapec k otci pana Štúra chodil v Trnčině do školy. Už jsem ztrácel nádej, že vás uvidím, pán Palacký. Což o to. Chtěl jsem jako první jménem našich vlastenců vám odevzdat nejen pozdravy, ale i rozhodnutí Matice České. Tak tedy, pane Štúre, při rozvíjení vaší vlastenecké činnosti můžete počítat i s naší pomocí morální i finanční. Matici České rozhodnuto posílat vám časopisy a knihy v hodnotě 100 zlatých ročně. A další pomoci, bude-li toho zapotřebí. Toť důvod k příbytku. Mm-hmm. Ďakujem. Naozaj, veľmi pekne ďakujem. Kdo jej přednese? Ale ve slovenštine. To by som mohol aj ja. Ale keď tu máme pána Štúra, poprosíme Ludevíta. Antický princíp stojí na kráse, nemecký na pravde. A princíp slovanský musíme postaviť na ľudskosti. Pripíjam na bratstvo. Na pevné bratstvo Čechov, Moravanov a Slovákov. Na bratstvo a slobodu. Tak slyšíte ta slova, ten oheň. Ach, Čechové a Moravané, zahřejte se tím plamenem našich mladších bratrů Slováků. Vidíte, já jsem ten oheň získal u vás. Dýchli na mňa veky. Veky zašlej slávy, ale aj priateľstva a podpory. A teda aj budúcnosti. Polské povstání je svým duchem pořád svěží. Od Poláků se třeba učit, jak probudit národ. Bohužel, Praha je dnes až příliš pro Německá. Podívejte se na Maďary, ti to vzali za správný konec. Tomu říkám oživování národa, oživování řeči. Ano. Ano, pokiaľ to nejde na úkor druhých národov. No, proto vás podporujeme. Asi zo mňa hovorí závisť. Lenže človek nechtiac porovnáva. Máte maticu, múzeum, knihtlačiarne, časopisy, dokonca máte aj spolok českých priemyselníkov. Máte na svojej strane časť šľachty, ktorá vás výdatne podporuje. A čo my? Nič. Šľachtu nemáme, zemianstvo sa odnárodňuje. Máme len odhodlanie a nádej, že si dačo vymôžeme. Tak to zase chybí nám. Odhodlání, prosím. Ale musíte sa o nieco. A hlavne o niekoho opřít. O seba. O seba a svoj zotročený národ. Zůstává měšťanstvo. Řemeslníci, prostý selský lid. Toť naše síla. Naše i vaše. Jenže tato síla je zakleta v hlušíně bídy a strašlivé nevědomosti. A vy to víte sám. Ví, ví. I náš přítel Štúr to ví. Proto se také správně rozhodl. Hodlá přednášet na liceu a časem snad i získá oprávnění k vydávání novin. Čítate moje tajné myšlienky? O novinách som nikomu nehovoril. Máte náš súhlas a naši podporu. Zas tu boli. Zastrájali sa, že sa vrátia. Nechaj. Nechaj, ja to upracem. Všetko bude zase v poriadku, len sa prosím ťa nerozčuluj. Nerozčuluj sa. Ja sa nerozčulujem. No. Hlupáci. Špinavci. Čo hľadajú? Čo hľadajú? Členov tajných slovanských spolkov. Aj po mne idú. Vraj mám spojenie so vzájomnosťou. Bože, to sú časy. A u vás to bude ešte oveľa horšie, tvrdšie. Ludevít, ja viem, že to potom všetkom bude smiešné, ale Amerlingová ponuka je vážna. Porozmýšľajte o tom, mohli by ste učiť na jeho škole. Nevracajte sa. Nie, nie, nie. Nešiel som do Hale študovať preto, aby som potom prednášal tam, kde už všetko vedia.
Už viem, čo nás dvoch spája. Je to túžba. Túžba po katedre, po vlastných žiakoch. Lenže doma, nie v cudzine. Mňa volajú do Berlína na katedru slavistiky. Dlho som pôsobil v Srbsku. Hlásia sa ku mne ruskí aj polskí slavisti. Lenže doma, ako si... Pozrite sa na tých prostých ľudí, ktorých pripomenul Palacký. Myslíte si, že robotní ľudia potrebujú naše školy, knihy, časopisy? Nie, nie. Tí majú celkom inakšie starosti. K vyššiemu životu ich prebúdzame vlastne bez ich súhlasu. Ale robme to. Robme to stále. Robme to s láskou i zúfalstvom. A pre koho vlastne chcete tie noviny? Ja síce po slovensky viem, dokonca aj moja rodina, ale vždy dáme prednosť maďarským alebo nemeckým novinám. Tak ako všetci vzdelanci našej vlasti. A tým, čo čítať nevedia, tým je predsa jedno, aké noviny v Uhorsku vychádzajú, či nie? Neviem, či treba až natoľko podceňovať slovenské zemianstvo a slovenský ľud v Hornom Uhorsku. Pozrite sa, pán Hoďa, ja tých ľudí poznám z vlastnej skúsenosti. A ja vás uistím, že to, čo hovorím, je na základe vlastných poznatkov a skúseností v Liptovskej stolici. A propos, aké by tie noviny vlastne mali byť? Všetko bolo presne napísané v našich žiadostiach, pán Máčaj. Národné a vlastenecké. Teda politické. S podobným programom, ako je váš maďarský, len pre Slovákov. A redaktora už máte vyhliadnutého? Máme viacerých kandidátov. Štúr Lajoš. Ale to istého Štúra presadzujete za profesora na líceu v Požoni, však? Nevidím dôvody, prečo nie. Poznám Štúra Lajoša od malička. A jeho brata Károja a ich apuška, Šamubáčiho. Lajoš je rozumný, talentovaný, mladý muž. Pre líceu by ho bola škoda. Oveľa viac by mohol vykonať pre svoju uhorskú vlasť. Nerozumiem, pán Gro. Záleží len na ňom. Ve Vídni dokonce zavřeli Kampelíka a Podlipského. Rígra se na výslechu ptali, co dělal v 37. v Uhersku. Hledají síť tajných slovanských vzájemných spolků. Ach. Tak ja už pôjdem. Ludovít, vyzbierali sme medzi sebou podporu pre vás. Kým vás vymenujú? Prosím. Ďakujem vám. Veľmi pekne vám ďakujem. Zídu sa mi. Dúfam, že budú aj také časy, keď vám to budem môcť zvrátiť. Neďakujte. Jmenovanie profesorem nikdy nebýva snadné. Pokud nejste Nemec nebo Maďar. Vymenovanie musím dosiahnuť, inak nevybavíme slovenské noviny. Vezmite si na cestu. Ďakujem pekne. A čo potom? Potom by bolo treba získať poslanecký mandát. To je dobrý program. Odvážný, cieľavedomý. Tak, ať se vám daří. A zastavte se v Hradci. Co se knížek týče, to táta umí. Ďakujem. Pán generálny inšpektor, dovolte, aby som vám predstavil prešporského richtára a škôl dozorcu pána Bajči Jožefa. Teším. Nového rektora na líceu, profesora Bolemana Ištvána. Teším. A profesora Šimko Vilmoša. Teším. Páni, prosím, nech sa páči. Pripijam na zdravie nášho najvyššieho svetského predstaveného a rád by som ho ubezpečil, že má našu plnú dôveru a že sa zo všetkých síl vynasnažíme, aby sme si zaslúžili jeho dôveru. Ilie. Ďakujem pánu bratovi Jesenákovi za jeho priateľstvom a oddanosťou presýtené slová, ktoré oživujú nášho ducha, i za to, čo pripravil, aby nasýtil naše žalúdky. I keď sa naďalej mienim zdržovať vo svojich Bučanoch a Uhrovci, nové povinnosti ma často privedú medzi vás do vášho krásneho mesta na Dunaj. Ďakujem.
podujali sme sa na veľké veci, páni. Našou prvoradou úlohou teraz je podporovať maďarčinu, ktorá sa stáva vyučovacím jazykom. Dúfam, páni, že väčšina profesorov a žiakov pôjde s nami. No veríme, že Nemci proti nám nepôjdu, no ostatní... Ostatných musíme získať na našu stranu. Dúfam, pán profesor, že osvedčíte aj tu v Požoni povesť, ktorú ste nadobudli na Štiavnickom gymnáziu. Spoľahnite sa, pán generálny inšpektor. Lepšiu posilu sme získať nemohli. Nebojí Ševrel aj sympatizovať so Slovákmi a navyše bol predsedom ich spolku. Na kom stojí ten spolok teraz? Na Palkovičovom námestníku. Veľ Palkovič už veľmi starý. Nevládze prednášať. Niekto bude musieť prevziať katedru. Nikto ju neprevezme. Nepochopili ste, páni, že dnes nepotrebujeme Československú katedru. My dnes potrebujeme veľkú maďarskú jednotu. Dodržal sľub. Zastavil sa v Hradci Králové. Ocitol sa v nemeckom prostredí, vo vojenskej pevnosti. A predsa vedel, že v tomto meste žijú aj českí vlastenci. Klicpera, Retigová, Pospíšil. Pospíšilovská rodina. Knihkupectvo, tlačiare. Hľadám pána Pospíšila. Není doma. Co si přejete? Som Ludevič Túr. Váš syn Jaroslav mi poradil... Manžel se vrátí až k večeru, ale pojďte dál. Dobrý deň. Marie! To sú moje dcery. Marie a Tonička. Pán Štúr nám přináší zprávy od Jaroslava. Marie, věnuj sa návštevě. Ja zatím něco připravím. Nie, ďakujem. Jak se má bratr? Dobre, je zdravý, darí sa mu a všetkých vás pozdravuje. Oklamali ma. Prosím. Povedali mi, že ste veľmi pekná. Ale ja im odpúšťam, lebo vo vašom prípade každé slovo skúpe. V hostinci. Už tam mám veci. Prišiel som len na pár dní. Tak je vyzvedneme. Ste v hostiví to vědomně. To jméno patří mému oci právem. Rád přijímá hosty a já taky. A já taky. Tady jsem kdysi začínal od píky. Nemyslete si, že já to dělal z nějakého lidumilného vlastenectví. Kdepak? Já se chtěl prostě stát nezávislým podnikatelem. A věřte mi, že to byla hrozná dřina. Na všechno jsem byl sám. Sazeč, mistr, korektor i majitel. No až teprve teď si mohu dovolit být i vlastencem. A čo keby jsme s vašou pomocou založili u nás čisto slovanské knihkupectvo? Proč ne? Myšlenka je to pěkná. Toničko, pomalej! Je! Toničko, dávám ti hodinu, sestričko! To je Káča. Máš někoho doma? Troch bratov a sestru. Tak jsem to nemyslela.
Ja viem. Můžete vstát? Au! No tak, Doničko, honem doktora. Co dělá náš Marot? Usnul. Prší dášť, mutná voda padá. Prší dášť, mutná voda padá. Nech si žiadne dievča, nech si žiadne dievča v kráse nezakladá. Márinka je tam s ním? Jedna zkušenost s básníkem snad už stačila, ne? Počkej. Tatínek se zlobí. Chceš nový skandál. A zase s básníkem. Ale maminko, když jsem se seznámila v Praze s Jablonským, byl mi 16. Měl jsi ho ráda. Nevím, ale mám pořád takový pocit, jako kdyby to mezi vámi neskončilo. Maminko, prosím vás, netrapte mě. Dokdy budu trpět za svůj hřích? Když se tatínek rozlobil a vzal mě z Prahy sem, proč mě nezavřel rovnou do kláštera, jako to udělali s Jablonským jeho rodiče? Víš, že to tatínek s tebou myslí dobře. Už nejsi malá a neskušená holčička. Musíš vědět, že... Já vím. Já vím. Tady to si četl? Ano. Máte tu Férba taky o kalendáře. Najdeš tady téměř všechno, co bylo vydáno v češtině. Musím napísat pár listů. Tak mi budeš diktovat a já budu psát. Ale nesmí to být milostné psaní. Prestaň. Tak co ruka? Robím vám nesamé starosti.
Měl jste štěstí. Když jsem vás viděl tam na těch schodech, řeknu vám... Pán Pospíšil, ďakujem vám za všetko. Asi bude musieť odísť už dnes. Ešte nejste zdrav. Marinko, běž do kuchyne. Áno? Přinesl jsem vám český překlad Holého Svatopluka a vinařického poslání z Čech Jánu Holému, slavnému básníku slovenskému. A vezměte prosím sebou ještě několik květů. Dobré. Já teď budu muset na několik dnů odjet. Až se vrátím, vy už tu nebudete. Proto bych vám rád něco řekl. A kdo volíte, pán Pospíšil, já těž. Rany na ruky sami hoja. Ja však mám ešte jednu hlbšiu. Obávam sa, že ste mé dceři spôsobil neklid v srdci. A jak ja ich znám, to není jenom dívčí rozmar. Uverte prosím, že z mojej strany to tiež nie je rozmar. Marie, již od hor valných daleký, co tam na mezích očiny tvé čnějí, patřím již na zimní Tater obleky, kdež na svítanou vrchých se skvějí. Leč naše Tatry v české Krkonoše najednou se mi zdají přetvořeny. Sněžka mi strmí na místě rokoše a kolem něho kraj váš rozložený. Kamže se nesu? Srdce valně bije, mním každou dobu vběhnou v město vaše a zrakům mým se pořadí rozvíje, kde dům váš, drahé seznámení naše. Milostný přelud, vůz bez děky letí a s ní můj výtvor rovnou měrou běží. O, darmo, nejsem já v Česka obětí, skalnaté Tatry přede mnou se věží. Tak si v hloubce mé duše pohřížena, že tebou všecko sobě zpřítomňuje, čím z v české vlasti dráha otočena. Města, vsi, hory, roviny a sluje. Dovolte, aby som vám odovzdal pozdrav nášho generálneho inšpektora a zároveň vám oznámil niektoré jeho pokyny. Dôrazne zakazuje činnosť akýchkoľvek študentských spolkov. Spolky sa predsa na príkaz vyšších miest už dávno zakázali, nie? A čo ak vzniknú nové? To sa nedá vylúčiť. Najviac starostí nám spôsobujú výbojní maďarskí študenti. Nechápem preto, prečo ste k nášmu rozhovoru prizvali kolegu Palkoviča, profesora reči a literatúry československej. Vieme, že profesor Palkovič neprednáša. Protestujem. To nie je pravda. To je útok na katedru. Len pokojne, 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 pán profesor. Pán Richtár, veľmi dobre viete, že cirkevný konvent vyhovel žiadosti profesora Palkoviča a vzhľadom na jeho chorobu a pokročilý vek schválil riadneho námestníka. Po odchode pána Štúra na univerzitu v Halle sa tejto funkcie ujal pán... Škultéty. Pán Škultéty. Schválil ho konvent. A viete, v akom duchu prednášajú a vedú slovenskú mládež? Vaši námestníci? Ako Richtár a dozorca nášho lícia máte možnosť, ba povinnosť robiť inšpekcie. Zodpovednosť za katedru nesie profesor. Tak, tak, tak. Ak to ďalej takto pôjde, tak celú záležitosť postúpime konventu. Učím tu takmer 40 rokov od vzniku katedry. Žiadam vás, aby ste otvorene povedali, o čo vám ide. Aby ste prednášali iba vy. Ale to jednoducho nie je možné. Uznajte, kde sa práve teraz vracia Štúr? So Štúrom nerátajte. Pre ňo má náš pán generálny inšpektor iné, oveľa lákavejšie ponuky. Áno? Egészért a keserő adás. Gyerünk a könyvtárba. Bocsánat.
kudlácich megértettem. Jól van, jól van, gyerünk a Schwanzerhoz. Majd beszélünk. Csendet kérek! Koho hľadáte, prosím? Dobrý deň, Plank. Doctissime Domine. Hneď a zaraz ohlásim vás. Počkajte, pôjdem s vami. Myslím si, že dôležitú úlohu zohrávajú... Borislav. Konečne sme sa ťa dočkali. Neskalič ma ešte viac. Čo? Nič. Nič, nič. Spadol som. No čo, všetci ste sa rozutekali, rozprchli po svete. Predstav si, práve teraz som o tebe hovoril s profesorom Palkovičom. Ten ešte učí? No, učí, učí. A kto ešte učí? Rozprávaj, čo je tu nového? Za tie 2 roky, čo ste boli predsa toho v Uhorsku, veľa zmenilo. Ale existencia katedry reči a literatúry Československej sa nezmenila. Aj profesorské miesto zostáva nezmenené. Áno, nezmenené. Mám už svoje roky, ale miesto profesora katedry môžem zastávať. Pochopiteľne, pán profesor, budeme veľmi radi. A vás, pán rektor, žiadam o miesto adjunkta profesora našej katedry. Pozrite, v zásade nemám nič proti vašej žiadosti. Ale ako si profesor Palkovič obsadí miesto svojho námestníka, o tom sa, páni, dohodnite medzi sebou. Nesťažujte mi to. Tlačí ma vrchnosť, sám generálny inšpektor Zaj. Moja kompetencia je otrasená. Za vášho námestníka ma nemenoval inšpektor, ale dištriktuálny konvent. A jeho rozhodnutie generálny inšpektor zrušiť nemôže. Musíme protestovať. Ale Ľudevíc, pamätajte sa. Zaj dostal 2000 zlatek, aby kliesnil cestu v Maďarčine a zrušil našu katedru. A čo my? Čo máme my? Pár... stovák z dobročinných zbierok. Aj tie sú určené na živobytie profesora. Pán profesor, ja nie som proti maďarčine, nech sa stane úradnou rečou. Lenže celý preddunajský dištrikt sa skladá z takmer čisto slovenských obcí. Musíme učiť budúcich kazateľov, učiteľov a úradníkov v tej reči, ktorou budú pôsobiť v našej pospolitosti. Katedra stále jestuje. Ale neprednášate. Suplujú starší študenti. Zdravie mi nedovolí. Zdravie a vek. Prepáčte. Verte mi, neznášam maďarský šovinizmus. Ako Nemec, verný rakúskem trónu, sledujem vaše národnostné rozbroje nestranne. Rešpektujem vaše národnostné a kultúrne potreby. Ale veď nejde len o nás, pán profesor. Sú tu polapskí a lužickí Srbi v Nemecku. Česi, Chorváti a Srbi v Rakúsku. Katedra musí zostať oporou slovanstva. A preto trvám na poste vášho adjunkta, pán profesor. Čo ste si to vymysleli s tým adjunktom? Titul námestníka či suplenta už po mne používali aj iní. V novej situácii treba zvýšiť autoritu tejto funkcie. Musíme ukázať, že ide o kandidáta profesúry na vašej stolici. Áno. Len majte strpenie. Dlho už tu nebudem. Budem bojovať za váš návrat na katedru. Ale či po mojej smrti bude žiť aj katedra? Všetko je iné. Mnohí poodchádzali, ale máme tu nových. Samo Hroboň z Liptovskej Sielnice. Vlani prišiel z Levockého Lycea. Aha, pozná vaše meno. Ódy na antických básikov. To už mám dávno za sebou. Teraz hľadám kľúč od iného sveta. Od akého? Od slovanského. Som Kalinčiak zo Záturčia. Ján Kalinčiak. A ja som z Hnúšte. Ján Francisci. Ad revidendum, domine spectator. Dovidenia. Dovidenia. Vysokláta šra. Viacerí sme prišli z Levoče a tešíme sa na vaše prednášky, pán profesor. Nie som profesor, ani tak ľahko nebudem. Práve som sa dozvedel, že ani námestník profesora Palkoviča, takže prednášky nebudú. Ale akože nebudú? Veď Palkovič je starý, neschopný. Musíte prednášať. Oslovíme seniorov, superintendentov, zozbierame podpisy. Ďakujem, ďakujem. Nikdy som nepátral, to všetko je vo vzájomnosti.
Neviem, či získali aj teba, ale v Brne som sa dozvedel, že zavreli Kampelíka. Vraj bol spojkom medzi vami a tajnými poľskými spolkami vo Viedni. A preto buď opatrný. A radšej preruš všetky spojenia. Dobrý deň. Prosím o prepáčenie, pán generálny inšpektor. Štúr prišiel a rovno, že chce byť profesorom. Ešte, že ten starý Pálkovič povedal, že kým žije, profesora z rúk nepustí. No tak čo mám robiť, prosím pekne? Tak, tu je to. Položte to sem. A ďakujem vám. Ďakujem, že ste mi vybavili bývanie. No choďte, choďte, choďte už. Snes se nade mne bodrá Lašťovice, ty rýchlo křídla prostor poselkyne. Zanes mé city tam k břehům Orlice, kde milená se baví vlastenkyně. Ty, co stín létáš, kdy oblaguhání pod sluncem, proč bys tam nezaletěla? Ale let tvůj již k poledni se sklání, v pozdním podzimu tam bys zmeravěla. A její vlast tam na západu leží, do níž zima již od severu těží. Predstav si, do akej strašnej situácie sa dostal náš národ, že už ani nie je schopný národne myslieť a konať. Nezaslúži si tento upadnutý národ, aby sme preň obetovali všetko? Ľudevit, ak ju máš naozaj rád, tak si založ rodinu podľa vzoru krásnej rodiny Pospíšilovskej. A uvidíš, že z takejto rodiny vzíde pre národ viacej osohu a požehnania, ako z toho večne smutného alebo večne rozorvaného rozumu a srdca panicou. Ale čo si počneš s rodinou, keď sa to začne zo všetkých strán búrať a váľať? Ty ešte nespíš. Ciele, ktoré musíme dosiahnuť, nie sú malé. Zapomeň drahá, zapomeň inocha, nad ním žmraky se božlivé zhání. Zapomeň drahá, zapomeň na hocha, jenž ti posílá bolné rozžehnání. Prečo si taký krutý? Zapomeň, drahá, zapomeň o Juno. Jehož pod lípou má ti odchovala. Zapomeň o ňem, jemuž ona v lúnu lásku k rodine spievy vdechovala. Láska se zrítila, rodina v strasti. Pro ni on hotov, všech se zřeknou clastí. Kdybys videla ty bouřlivé mraky, jak naši Tatru valne obletují, ó, iste by tvé skalili se zraky. Naše led mračen smiele pozorují, ať bouří hřímá Tatra naše máti. My při ní v bouřích, v hromech budem státi. Tatra se halí, Jinoch zasmucuje. Co by ti bylo z Jinocha smutného? Z Jinocha jemuž všecko prorokuje bouři po celý čas žití zemského. On v jejím víru na vše zapomene. Jen někdy kradmo na drahé spomene.